Tak dovolite, pán prezident, máte tu viac prejavov, jeden už máte za sebou, ďalší vás čaká v stredu. Je toho dosť, aj tie prejavy sú dlhé, čiže keby ste vedeli našim divákom alebo aj občanom všeobecne vybrať možno pár vetami to najpodstatnejšie, že čo chcete ako prezident Slovenskej republiky na tejto pôde prezentovať? Tak to základné posolstvo, ktoré ako prezident v mene Slovenskej republiky prezentujem, je, že sme absolútnymi advokátmi dobrého fungovania multilateralizmu. To znamená, Slovensko ako malá krajina je odkázaná na naozaj efektívne fungovanie medzinárodných organizácií, ako je Organizácia spojených národov, Bezpečnostná rada Organizácie spojených národov alebo Svetová obchodná organizácia. Bez dobre fungujúcich medzinárodných inštitúcií Slovensko nedokáže sa domôcť svojich práv v prípade nejakého konfliktu s nejakou inou krajinou alebo v prípade nejakého rozkolu v oblasti politiky alebo medzinárodného obchodu. To je jedna záležitosť. Druhé to posolstvo je, že samozrejme Slovenská republika v plnej miere podporila prijatie paktu o budúcnosti, o ktorom som aj ja dnes počas môjho vystúpenia hovoril, pretože to bola ukážka aj napriek ťažkým schvaľovacím procesom, kedy sa málo krajín postavili proti prijatiu, tak ukázalo sa, že Organizácia spojených národov dnes ešte je schopná veľkou väčšinou skoro jednotne prijímať zásadné dokumenty a Slovensko je toho súčasťou. Ja som vo svojej reči sa tohto dokumentu dotkol práve v oblasti, keď hovoríme o budúcnosti týkajúcich sa digitálnych technológií. Kedy tak, ako hovorím u nás doma na Slovensku, tak to platí aj vo svetovom meradle, že nikto nesmie byť potrestaný za to, v ktorom kúte sveta sa narodil, alebo v akých sociálnych pomeroch žije. Že jednoducho musíme robiť všetko preto, keďže značná časť našich životov sa presúva do digitálneho sveta, aby všetci na svete mali možnosť do tohto digitálneho sveta vstúpiť a získavať z neho tie rozsiahle množstva informácií a vzdelávať sa a mať rovnocenný prístup aj potom na trh s podnikaním alebo trh práce. Na druhej strane som ale zvýraznil, že stoja pred nami otázky umelej inteligencie a to na jednej strane samozrejme plnohodnotné využitie aj na riešenie problémov, ktoré musí riešiť Organizácia spojených národov. Povedal som, že je pre nás dôležité a pre svetových lídrov alebo politických lídrov sveta by malo byť jasné, že máme prijímať rozhodnutia na základe faktov, dát, analýz, ktoré nám už dnes moderné technológie ponúkajú a nie prijímať rozhodnutia na základe intuícií alebo to, ako sa kto ráno zobudí, čo žiaľ Bohu ešte stále je prítomné v rozhodovaní politikov po celom svete, Európu nevynímajúc. A to sú pred nami veľké výzvy s tým, že samozrejme umelá inteligencia prináša obrovské možnosti posunúť dopredu našu spoločnosť a na druhej strane musíme hovoriť aj o jej zdravom regulovaní, tak aby nedošlo k jej zneužitiu a v závale informácií, dezinformácií a tvorení falošného obsahu musí byť zrejmé, že umelú inteligenciu budeme vedieť regulovať tak, aby sa občania dokázali v tomto digitálnom priestore zorientovať. No a posledný apel, ktorý som na pôde OSN v tomto bloku mal, bol o tom, že musíme sa vrátiť k zadefinovaniu rovnakých pravidiel pre digitálny svet, také ako platia aj vo fyzickom svete. Ja som to nazval takým názvom, nazval som to, že digitálny humanizmus, ako keby nejaká formula a sumár pravidiel, ktoré by mali platiť v digitálnom svete, tak aby sme aj v digitálnom svete sa správali slušne, zodpovedne a zároveň aby sme tam boli rovnako chránení, ako sme chránení v tom svete fyzickom. Takže tento náš dnešný deň, ktorý sa týkal schváleného paktu o budúcnosti. Mal som už za sebou aj bilaterálne rokovanie s pánom generálnym tajomníkom OSN. Pánom generálnym sme hovorili o práve prijatom pakte o budúcnosti. Pána generálneho som pozval na školstva, plánuje budúci rok v spolupráci s OECD na Slovensku zorganizovať svetové vzdelávacie fórum o umelej inteligencii, čo je aj téma generálneho tajomníka. Bola by to vhodná príležitosť, keby na jeseň budúceho roku mohol generálny tajomník aj navštíviť Slovensko, aj toto veľké podujatie, ktoré bude organizovať OECD a minister školstva na Slovensku. Uistil som ho o tom, že Slovensko je a bude vždy silným advokátom fungovania multilaterálnych organizácií. No a samozrejme som pripomenul, že Slovensko je vážnym kandidátom na nestáleho člena Bezpečnostnej rady OSN pre roky 2028-2029. Možno čo sa týka toho avizovaného príchodu pána prezidenta Zelenského v stredu, vlastne už keď bude voľné zhromaždenie, čo očakávate možno od jeho vystúpenia? Myslím si, že to
jeho vystúpeniach jeden štandardný apel na poskytovali naďalej aj nielen humanitárnu, ale aj vojenskú pomoc a pomohli tak zvrátiť tú situáciu vo vojnovom konflikte v prospech Ukrajiny. Ale myslím si, že tá druhá časť príhovoru sa bude týkať práve výzvy, aby sa všetci signatári OSN vrátili k tomu, čo pred 80 rokmi sa podpísalo, a to znamená dodržiavať chartu OSN, dodržiavať medzinárodné pravidlá, rešpektovať územnú celistvosť a integritu každej krajiny, dodržiavať všetky tie politiky, ktoré reprezentuje Organizácia spojených národov a kde žiaľ v poslednej dobe sme svedkami, že nie všetky členské krajiny, aj veľké krajiny nevynímajúc, nerešpektujú a neriadia sa vždy zásadami, na ktorých je postavené spoločenstvo Organizácia spojených národov. Treba povedať, že my nemáme lepšiu alternatívu dnes, ako je OSN. A pokiaľ bude dochádzať k erózii OSN, tak potom naozaj na svete nebudeme môcť už nájsť efektívny spôsob, ako riešiť globálne konflikty v rôznych častiach sveta. Na to OSN vzniklo a my musíme urobiť všetko preto, aby zostalo efektívne a aby naďalej vzbudzovalo rešpekt do všetkých členských krajín a aby tak, ako to bolo v minulosti, keď raz OSN nejakú rezolúciu prijalo, tak sa ostatné krajiny ani len nesnažili polemizovať, ale sme ju všetci rešpektovali tak, ako sa rešpektovať má. A to si myslím, že bude apel aj zo strany prezidenta Zelenského, lebo dnes sú porušované medzinárodné práva, aj charta OSN, keď hovoríme o situácii na Ukrajine. Pán prezident, ak dovolíte ešte, a hoci sme niekoľko tisíc kilometrov od Bratislavy a od Slovenska, tak je turbulentné dianie celkom aj na domácej politickej scéne, hoci vy ako prezident už nie ste súčasťou tej koaličnej politiky, ale predsa len boli ste predtým v strane Hlas a teraz ministri za stranu Hlas sú v škriepke s Andrejom Dankom. Nejaký komentár k tomu? Veľmi si želám, a s tým som išiel do funkcie prezidenta, aby sme politickú situáciu na Slovensku upokojovali a nie ju ešte viacej jadrili. Preto ma veľmi mrzí, že to napätie spoločnosti už dnes nevzniká len v rámci politického súboja opozície a koalície, ale že už aj v rámci koalície jeden z koaličných partnerov, ten najmenší, začína postupne vyvolávať veľké napätie v rámci celej koalície. Ja úplne nerozumiem, o čo ide pánovi predsedovi SNS, aj keď chápem, že tá osobná, až priam detinská nejaká chuť po nejakej stoličke ho pravdepodobne núti tie svoje osobné ambície nadradiť nad záujmy krajiny. Slovensko stojí pred vážnou konsolidáciou, ktorú musí zvládnuť koalícia len v jednote a v diskusii. Ja vítam, že sa dve opozičné strany rozhodli prijať pozvanie predsedu vlády a že pôjdu na úrad vlády rokovať o konsolidácii. Ale to, čo predvádza predseda Andrej Danko, je pre mňa nepochopiteľné a nerozumiem, či mu ide o ešte väčšiu destabilizáciu Slovenska, či mu ide o rozpad vládnej koalície a o predčasné voľby. Na tieto otázky by mal odpovedať, pretože to konanie nasvedčuje práve tomu, ako keby chcel, aby na Slovensku bol nepokoj, aby vládna koalícia nevydržala a pravdepodobne, aby prišli predčasné voľby. Inak tomu jeho konaniu nerozumiem. A musím povedať, keďže som zachytil aj komentáre na moju osobu z jeho strany, že by politické síly na Slovensku mali nájsť spôsob, aby o tom, kam bude smerovať Slovensko, ako sa bude vyvíjať, nerozhodoval človek, ktorý má jednu z najnižších dôveryhodností obyvateľov tejto krajiny ako politický líder, spolu so stranou, ktorá takisto patrí na chvost preferencií politických strán na Slovensku. Toto je podľa mňa rozhodujúce a takýto človek nemôže byť ten, ktorý bude udávať tón slovenskej politiky. Nemá na to mandát od ľudí ani primeranú silu, aby si to niečo mohol dovoliť.